Poď sa, nič nebudeš robiť, len to takto dáš. Ale nemaj cez to prst. Počkaj. No a proste len, aby si nás tu videla. Á, dobre, Ale však nehyb s tým. jak aparát, nie? No hej. Jak keby Máš prst kamera. trošku. Len bacha, hej, tam je. Dobre, a než to pustíš, dobre. No čo bych to púšťala? Dobre. No tak proste, už som mi to vysvetlila, že čo sa bude robiť, budeme si dávať proste do úst marshmallow. A po každom jednom musíš povedať Chubby Bunny a počítaš si to. A kto bude mať viac, vyhráva. A ako vieme, že... Ale počkaj. A čo vyhráš? Však to nevieš. Babka, čo To ešte nevieme. No, toto kebyže náhodou sa povraciame. Ale tak dajme aj onú servitku. Pre istotu takto. Dobre. No. No. Pekne vás vidím, veľmi pekne. Dobre. No a to ja musím potom No vypnúť? ale počkaj, no nie. Čo musím povedať? Chubby Bunny. Chubby Bunny. No. Bol aký Maďar, Chubby. Ale to ideme po jednom, proste, že ja si dám, ty si dáš, ja si dám, ty si Dobre, dáš. poď. No. Okay? Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. A prečo to jete? Nevieme, to sa dole dávame. Chubby Bunny. Ale čo z toho je? Ale však nič, ale máme veľké ústa. Chubby... Vidíš nás? Vidím, strašne dobre. No ale už končíte. No, počkaj. 4. Chubby Bunny. Chubby Bunny. 4 máš. 4. No. Dobre je? Už to vypnem? Nie. Nie. To je najlepšie. Chubby Bunny, seď. Chubby Bunny, 6, 5, 5. No, tak je do konec. Ale ja to pravím. Nie, ešte nie. Chubby Bunny. Chubby Bunny, 6. Jani, ale čo to má, jaký význam? Už to skončím? Chubby Bunny, 7. Však sa zadusíte, volakery. No. Koniec! Janka, už prestan. Sa dovracate, čo? No, konec. Babka, ty si to pokazila. No, pokaž. Čo tak